Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js verzia 2. Dnes si vytvoríme našu prvú aplikáciu v tomto frameworku. Využívame pritom dokumentáciu na oficiálnej stránke vuejs.org. Oficiálny sprievodca predpokladá priemernú úroveň vedomostí o HTML, CSS a JavaScripte. Ak ste úplný nováčik v oblasti frontendu, to znamená v oblasti vývoja na strane klienta, bude asi lepšie, ak najskôr budete sledovať kurzy o HTML, CSS a JavaScripte, aby ste získali aspoň základy. Nie je nutná žiadna predchádzajúca znalosť s inými frameworkmi, hlavne s Angularom a Reactom, ale pomôže to. Najjednoduchším spôsobom, ako začať s Vue.js, je použiť ten online editor JS Fiddle. Tu máme HTML, CSS a tu máme výsledok. My však budeme používať program od Microsoftu Visual Studio Code. No a vtedy si vytvoríme index HTML a ten súbor tam vložíme priamo odkazom. Mohli by sme si to Vue aj stiahnuť do nášho priečinku, do nášho projektu a použiť tak. Spustíme si terminál. Vytvorím si priečinok Vue.co. Do tohto priečinku sa presuniem pomocou príkazu cd change directory, zmeň priečinok. V tomto priečinku si vytvorím pomocou príkazu touch index.html a vytvorím si tu aj app.js JavaScriptový súbor. No a otvorím to v mojom editore pomocou názvu editora a bodky, to znamená, bodka znamená otvoriť v aktuálnom priečinku. A vidím, že tu mám už vytvorené tie dva súbory app a index. Tak najskôr ideme na index. Využijem tu emet, to znamená napíšem výkričník a tabulátor. A tým sa mi vytvorí základná šablóna stránky. Názov dáme deklaratívne renderovanie. Vložíme tam odkaz na Vue.js. Môžeme tu dať hneď do hlavičky. Uložíme. Teraz si spustím lead server, ktorý som si nainštaloval pomocou príkazu npm nainštaluj lead server. Samozrejme musíte mať najskôr nainštalovaný Node.js. Ja mám verziu 7.10.0. Môžem teda spustiť ten server. Čo mi zabezpečí, až sa táto stránka otvorí cez protokol HTTP. Inak by sa otvorila cez súborový systém, by tu bolo na začiatku napísané file, a to nechcem. Zobrazím si konzolu a
Všetko je tu v poriadku. Toto znamená, že nenašiel tú ikonu, favicon. To sú tieto malé ikonky. No a tu máme odkaz, že si môžeme nainštalovať rozšírenie pre View. Kliknem na ten odkaz. A takto bude to rozšírenie vyzerať. Sa nám tu objaví nová položka View. Ja zvolím možnosť získať to z obchodu Chrome. Pridať do Chrome. Pridať rozšírenie. Vidíme, že tu rozšírenie mám tu. Ak by sme kliknem pravým tlačítkom spravovať rozšírenia a môžem tu zvoliť dve možnosti, povoliť prístup k webovým adresám súboru. To je dôležité hlavne vtedy, keď nepoužijem aj ten protokol HTTP, ale file. A vidím, že mi tu pribúla záložka View. View funguje. Vidíme, že máme prístup k verzii 2, 3, 4. Napíšeme do konzoly View. A vidíme, že je to vlastne konštruktor. View je konštruktor a mali by sme ho zavolať pomocou kľúčového slova new. Toto sme splnili. Sú aj iné možnosti inštalácie, ale k tomu sa dostaneme až neskoršie. Budeme hlavne používať tento spôsob. Na to opäť využijeme NPM Node Package Manager. A toto je skratka pre command line interface pre príkazový riadok, pre interface príkazového riadku. No a ideme sa venovať deklaratívnemu renderovaniu. Tak určíme index.html, ktorú časť stránky bude mať to view na starosti. No a tu máme HTML program, tu máme JS. Ten JS umiestníme do app.js, ktorý sme si už vytvorili. No a keď to budeme mať, tak výsledkom bude ten nápis ahoj view, prípadne nápis, čo si zvolíme. Data, to je to JS a DOM, to je dokument, objekt, model, to je tá stromová štruktúra. HTML je koreňový prvok, potom má hlavičku a telo. Takže HTML, hlavička, telo a v tele budú ďalšie prvky, podobne ako v hlavičke. Tak ideme pridať ten prvok div. Využíva emmet. Takže môžem dať div, hashtag a meno bude app. Tým sa nám vytvorí tá štruktúra. No a teraz použijeme mustaš, kučeravé zátvorky, handlebars a tu dáme tú správu. Tým by sme mali HTML časť hotovú a prejdeme na app.js. No a tu si vytvoríme novú inštanciu,
pomocou kľúčového slova new novú inštanciu pre view. No a ako parameter použijeme objekt. Objekt, to sú tieto množinové zátvorky. Prvou vlastnosťou bude L. L určuje, ku ktorému prvku stránky, ku ktorému tagu sa tá inštancia view naviaže. Chceme, aby sa naviazala k ID. V CSS má ID symbol ten hashtag, tak aj použijeme. Tým sme naviazali našu aplikáciu k tomu príslušnému elementu, k tomuto elementu div. No a teraz ďalšou vlastnosťou bude data. A bude to ďalší objekt. A opäť tá dvojica, kľúč hodnota alebo vlastnosť hodnota. Tento raz tá vlastnosť bude správa, pretože to sme použili aj tu, správa. No a jej hodnotou bude nejaký text, reťazec. Ahoj. Ank more pork. Uložíme to, pozrieme si index. Zobrazuje sa nám tu stále správa, pretože sme neprepojili toto HTML s našim javascriptovým súborom, takže musíme pridať ďalší skript. Ten skript musíme pridať za tú našu aplikáciu. Keby sme ten skript pridali sem, app.js, uložíme, tak tu máme varovanie. Nemôžem nájsť prvok app, pretože ten prvok sa začne hľadať skôr, ako sa vôbec na stránke vyrenderuje. Takže to pridáme až tu na koniec. Uložíme a vidíme, že už to funguje. Zazelenala sa aj táto ikonka, takže nám funguje aj naše rozšírenie. Vidíme, že tu máme komponent. A vidíme aj, aké má dáta. Vidíme, že tu máme vytvorenú inštanciu. Nedali sme jej my žiadne meno. Tak view jej pridal meno dolar $vm0. Takže si pozrieme, čo sa skrýva za tou inštanciou. Dolar $vm0. Enter. A vidíme, aké vlastnosti tá naša inštancia má. Vidíme, že sa môžeme dostať priamo k tej správe. Takže môžeme tú správu aj zmeniť. Takže meno inštancie vm0.správa. Dnesko si zobrazíme jej hodnotu, je to táto hodnota. No a teraz to ideme zmeniť. Pridáme tam novú správu. Kolipnačka kráča. To by bol výkrik Galilea, keby ho chceli upalovať na plochozemi. Trocha to zmením a dám a predsa kráča. A predsa kráča.
Tým sa myslí na korytnačku, ktorá drží na svojom chrbte štyroch slonov, ktorí držia tú plochozem na svojich chrbtoch. A vidíme, že tieto dáta sú prepojené s domom. Vidíme, že sa zmenili tie dáta jednak na strane JavaScriptu a jednak aj na strane Atomal. Končím túto lekciu, kde sme vytvorili svoju prvú Vue.js aplikáciu.